Naši občania vrelo a s obrovskými sympatiami vítali na každom kroku vzácneho sovietskeho hostia. Pripomeňme si hoci jeho prechádzku po pešej zóne v Prahe. Ulica na Příkopech dávno nezažila toľký stisk ako počas návštevy najvyššieho sovietskeho predstavitelia. Ale už je kolóna vozidiel na ploche bratislavského letiska. Vystupuje z nej súdruh Michail Gorbačov, ktorý sa srdečne pozdravuje s obyvateľmi Bratislavy. A nielen s nimi, ako sme sa dozvedeli, prišli aj obyvatelia miest a dedín takmer z celého Slovenska. Napríklad krátko pred jeho príchodom sme tu videli 4 autobusy z Brezna, ktoré prišli pozdraviť vzácneho sovietskeho hostia. Nenechali si ujsť takúto príležitosť. Súdruh Gorbačov, jeho manželka Rajsa Gorbačovová, stretáva sa s najvyšším predstaviteľom Československa, súdruhom Husákom. Vidíme tam súdruha Jakeša, Lenárta a ďalších našich najvyšších predstaviteľov. Srdečne pozdravovaní mládežou a občanmi Bratislavy a západoslovenského kraja sa chystá súdruh Gorbačov na rozlúčku s našimi obyvateľmi. Na ploche letiska vidíme vo vyrovnaných radoch príslušníkov útvaru čestnej stráže bratislavskej posádky. Tento útvar dosahuje vynikajúce výsledky v bojovej a politickej príprave, o čom svedčí aj skutočnosť, že 5-krát za sebou získal titul Vzorný útvar. Hlásenie generálnemu tajomníkovi Ústredného výboru Komunistickej strany Sovietskeho zväzu podáva veliteľ čestnej stráže. Čestná stráž bratislavskej posádky nastúpila na vaše rozlúčenie.
Michail Gorbačov v doprovodu soudruha Gustáva Husáka teď vykoná přehlídku čestné jednotky bratislavské posádky. Po přehlídce jednotky se soudruh Michail Gorbačov rozloučí se členy vlády Slovenské socialistické republiky, s představiteli Slovenské národní rady, tak ne, zatím malá změna v obvyklém postupu. Soudruh Gorbačov se přichází rozloučit s obyvateli Bratislavy. Ideme za rovnakými cieľmi, ideme spoločnou cestou, povedal počas ešte posledné kontakty s obyvateľmi Bratislavy. Lúči sa s mládežou nášho mesta, s pioniermi. Napriek chladnému počasiu, ktoré dnes po celý deň v Bratislave vládne a chvíľami aj padá dážď, atmosféra na letisku je veľmi srdečná, priateľská, taká, aká je charakteristická pre stretnutia našich ľudí so sovietskými predstaviteľmi. Pekné, milé stretnutia. Je to vlastně od čtvrtka stejné. Kolik těch setkání, kolik stisků rukou, kolik výměn názorů, zkušeností s řadou lidí v Československu, kolik za ty dny bylo. Teď tedy přicházejí ta v současné chvíli poslední. Mnohí z nás sa počas 3 dní mali možnosť stretnúť osobne so súdruhom Gorbačovom, byť v jeho blízkosti. A keď sa už nepodarilo stisnúť ruku, odpovedať na úsmev vzácneho hostia, či uvidieť ho z diaľky, odniesli si všetci aspoň kus neopakovateľnej nálady spájajúcej tisíce ľudí. A nikdy nezabudnú na neopakovateľné chvíle. Na stretnutia s človekom, ktorého väčšina z nás videla bezprostredne poprvýkrát. Ale blízky vzťah k nemu, obrovské sympátie k nemu nosil každý z nás vo svojom vnútri už dávnejšie.